Deň dobrý. Deň dobrý, deň dobrý. No. Ja som včera nerobil teda video, pôvodne. Ostali mi tu dve takéto videjka. S bitevtičkami. Jeden je Ruprecht, druhé bolo Yamatko. A Yamatko ne, tentokrát. Vzhľadom na ten celkový výsledok a stav. Na druhej strane tento Ruprecht, to bude halus. Ešte uvidíme teda, jak to zahral, pretože ja síce poznám výsledok a viem, čo mi napísal v popise, že teda čo sa dialo. Ešte som nevidel, tak som celkom zvedavý, akým spôsobom to teda fungovalo. Kamufláž Jarní nebe, jedna z tých najdrahších ešte v tej hre, alebo najzlacnejšie ešte v tej hre sú. Za mňa sa to tu expilo, takže fajn. Celkom som zviedav, samozrejme mapa dvaja bratia, hneď z úvodu to neveštilo nič dobré. Hovorím, wow. Na tejto mape to bude vtipné. Teraz to robíme čo? Toto asi zrýchlime, lebo vidím, že tu sme sa vytáčali, kade tady, no kadeľ sme išli. Dobre. Obišli sme to. LOL, pane bože. Ja, my jazdíme opity, pozri sa, my sme sa rovno dobičovali hneď zo štartu. Počkaj, replay nám poslal Ujo Brzdič, tak nech sa páči, Ujo Brzdič sa rovno zabrzdilo prvý ostrov, samovolne, nikto ho do toho nenútil, ale samovolne sa zastavilo ostrove, ako ten Nick máš úplne geniálny, pán Brzdič, to je moc toto. No dobre, co si tu delal teda, ako, ukáž, Neptúny, no poď, Neptúny, kam mieríš? Boha, kam mieríš? To si sa ho snažil práve prestreliť? Mieríš s tebou? Netrafil si? OK. Oproti tebe besáci. Vy ste boli dva, oni boli dva. No jo. Áno. Vidím, že pohyb po mape a... Jako, máme toto momentálne rozhodené. Počkaj, no, Aliaška. Ališaška. A? Aliaška, nezmyselne dopredu. Fúha. Tak to sú mi vieci, pánové. Aliaška sa vorhala... Jako dopredu. Proti evidentne Mizurke, ktorá už tam stála. Ďalšie Aliaške Musašia Runovi. Neviem proč. Mávila, dej mi víc. Mávila, dej mi víc. Sve lásky a... No dobre. Aliaška sa došla doslova akože pre toto. Rovno dva ohne sme dostali na palubu. No. Ho. Aliaška došla naháňať s radarom, kámo. Dedečko a kvôli tomu obetuje samu seba. Neptun nám tu robí bordel, pekne. 11 tisíc do Aliašky, na ňu idú sekundárky. Hezky! No. My spomalujeme, dobre. Pozeráme na Neptuna, dobre, veľmi pekné rozmýšľanie, toto je pekné. Hlavne na toho Neptuna to zameraj správne, prosím, či? Ne, tak okej. Trošku smolík s tým výstrelom, ale tie sekundárky to tam dobúchajú, pozri sa, jeb, výborne. Aliaška dole, Aliaška lestila zabiť Z44, takže dedečko nám to zmizlo z povrchu. Ej, nepríjemné, jako. Ale? Aliaška je dead, no, pod Neptuník, tak. Neboj sa to výstrelu, poď. Ty si nevystrelil, bože, to je škoda. Ono na konci to funguje tak, že pokiaľ som mal ešte zameranú lodičko na zmizne, tak si mohol strieľať, ale dobré. Pohode. Naučíš sa. Počkaj. Neptúník sa točí, no. Ale strieľaš do najväčšej časti ostrova. Mama, to si sa mohol počkať teraz. Chvíľočku, trošička. Alebo? Preletelo? Ó, baňo, tak to je, pardon. Normálne.
Pane Brzdič, práve sa zabrzdil môj mozog po tom vojom výstrele. Dobre ty. Dobre ty. Ej, ty ďable jeden. Dobre ty. No. Mizeria Žorža. A do toho niekde Ostrog Gotland. Máme tu kamaráta s radarom v Aliaške. A Oster je v kepičku. Kepiček, dela dedečko. Kepiček. Tak schválne. Používam prehľadový radar. Pán Kurt. No neviem, či pán Kurt, ako pán Kurt, ten radar veľmi nevyužil, pretože to dedečko nesvieti na radar, ale preto, lebo strieľa. Takže úplne evidentné, len teda, akože používať radar s tým, že odchádzaš z kepu, není, je, že idea. Ale, dobre. Dedečko si vystrelo, kávo, už sa nesková, sekundárky na ňom, pozri sa, fajné. Papame, dedečko, kámo, to je normálne na ráno cereálie, dívaj sa. Chuďák malá, normálne takto dostal test. Pekne. Jak som sa rýchlo zabrzdil. inak to je strašný nik ten brzdič. Jak som sa zabrzdil, preto mi som nepodal vulgarizmus. Vymyslel si tú pohodovú reakciu môjho mozgu. Ako proste zastavil ten vulgárny slovník hneď. To nemáte za čo. Ja sa každým dňom zlepšujem. Ono to síce není vidno. väčšinou, ale je to tak. Je to tak. Nebudeme si klamať. Proste je ako ten progres tam je cítiť. Roky a roky. To sú roky a roky tréningu a skúsenosti. Veď vy to viete sami najlepšie. No dobre, čo tam Missouri? Missouri? Uh-huh. Mierime hore na delá? Prečo na delá? Keď už nadstavby, tak aspoň nadstavby, ale na delá. Dvakrát v odraz. No, Georgia ani Missouri nemajú torpida. A síce Georgia má akože sekundárky, to je pravda, ale... ako more, jak tam nabehneš... Tak je to vybavené, takže hajde. No to chcem vidieť normálne, ten action, tu radosť v očiach. Na torpeda sa vykašli, pane bože. More, keď trafíš, tak trafíš, čak od teba 2 km, na to nemusíš pozerať. To ti môže byť úplne jedno. To ti môže byť z ťaby ukradnuté. Nestrelaj, len tak lieda bolo. Prečo do nadstavieb, prečo si si nepočkal, ale dobre. Jako dobre, no, tak akože pozri sa zasa hore. Priateľu, však len mier normálny na citadeli. Dobre, jeden dead. Tej torpeda to tam vybavia. Vybavené, hotové. Skončené, dobre. Tak. Pekne, druhý. To je čistý broadside, kámo, to musíš. Za to druhé dielo. No, dobre. Keby ste nevedeli, dali sme krakena. Pán Ruprecht došiel a dal takto krakeník. Pekne. Pekne. On ti ešte napíše, pekná hra. Áno. Dobre. Nás tady zazdiel náš Oster. Čiže to bolo Osterovi. Tak, poďme. Nikoho nevidím na minimape, preto to zrýchľujeme, pretože kým sa oni dopracujú... Kým sa oni dopracujú k nejakému NMAkovi, tak to chvíľku potrvá. A samozrejme, 5 kilečkov a 122 je fajn, ne? Jako hello. Velice príjemné. Čo sa ide diať tu? A pozor, rozhodnutie. Tu robíme ešte kepiček. Je to tu, ja som to vedel, ja som to tušil a predpokladal. Že predsa len sa tým stredom pôjde. No jo. Ladies and gentlemen, here we go. No jo. Tak, toto dáme trošku narýchlo a ideme na to. No jo, no poď. Je to tady. Hlavne si spomalne, že chytíš torpeda. Kam to míriš? Dobre. Torpeda ti idú. Torpeda, pane. OK. Kill číslo 6. Mhm.
Strelal si prednými vežami, to si mohol fakt akože byť natočený dávno. Natočil si sa pekne. Hráš to jak Pokémonov, chyť ich všetky, krásne, tak len dve. Teraz sa pre istotu zase ideš dojebať do ostrova. Ešte, že ti tam došiel ten kruz, ty vole, ti vytočí ten tvoj nezmyselný kurz. Ktorý si nabral. Nie, aj prejsť do OK, tak nevadí, tak si dobičoval ty jeho. Fajn. On pri dobičovaní rovno pustil radar, to je asi nejaký tík na klávesnici, ale to je v poriadku. Zasa púšťaš to, inak toto, ako takto máš 6 kg, akože ja viem, ak to ešte to pôjde, ale ako nepúšťaj tie torpeda, keď evidentne tá loď ide preč, ako ten Rupert dochádzal, tie torpeda sú zbytočnosť úplná. No dobre. Trafili sme leda tak ho. Ten overpen jeden. Kam zastočíš úplne? Ježišmária, priateľu. Čo? Kam? Ale ty normálne, ale ty používaš normálne kvečko a ečko na točenie na lodi? Jako ty úplne full vytáčaš kormidlo doľava, doprava, naplno? Fú, to není ako... To sa potom nedivím, že sa pravidelne niekde dobičuješ. Jako to sa robí v situáciách, kedy nestíha ti kormidlo a potrebuješ sa venovať niečomu inému, tak sa používajú práve, no, škoda výstrelu, tak sa práve používajú tieto strandy a skratky, aby to bolo evidentné. Sekundárky sme zamerali naľavo na Aliašku a napravo mierime na Mogadora. To je dobré, na torpeda sa vyser. Tak, dobre. To bol jeden. No chvala Bohu, to bol aj druhý. LOL. Inak to, čo ste počuli na konci, neviem, či ten zvuk bol počuť presne, ale ja vám to odhalím, chlapci a dievčatá. On tým, jak zobral tej torpeda z Mogadora, oni ešte mu dobeli sekundárky na Aliašku a to je to, čo ste počuli. We've got two of them. To znamená, to bol dvojitý úder na tej Aliaške naľavo. Normálne. On jak zabil Mogadora, tak rovno po smrti Mogadora ešte odpadla Aliašku. Dobre, normálne 8 kg chlapci a devčata. 8. Missouri bola pred ním kvôli expom, ale normálne odpalilo Aliašku, pozri ho, kde je. Aliaška nie je tam. To je tá predná Aliaška, tá prvá, ktorá tam bola. Tú druhú bohužiaľ není vidno, lebo mám takto 3 screenshoty. Ale normálne odpalilo, kam to mňa strašne zaujímalo, koľko narval na konci tej Aliaške. Škoda. Škoda, že není vidno. Každopádne je vidno, akože 8 kilov. Lol, to je šialené inak. Kámo, 3x sekundárky, no neuveriteľné. Fakt na konci ten prelet ako Darwinovou uličkou s tým, že ako Mogador chcip. Takto, jediné, čo by som vytkol, je fakt akurát to používanie kvečka, ečka, že tam ako to bolo vidno, že úplne doplná točíš tam, keď nepotrebuješ fyzicky. Ty sa potrebuješ mierne potočiť doľava, doprava, alebo dokonca v niektorých situáciách úplne ísť úplne normálne rovno. S tými torpedami si fakt do budúcnosti počkaj, tie torpeda sa púšťajú na istotu, keď ideš na close combat, to znamená blízke stretnutie, tak sa torpeda nepúšťajú len tak, v podstate sa púšťajú fakt akože čistý kill, alebo aby ti 100% trafili ten nemocko, od nech ti to pomôže, aby si ty pritom nezomrel. Takže to je jediné, ale no akože kámo, 8 kg klobúk dole, to je, no jo. Robíš si oblúčik. Vybavené, pekné. 8 kg to sa len tak nevidí, to je pravda. To je ako 8 kg, ledva 150 000 damage, len 305 sekundárok. Človek sa hovorí, kde tých 8 kg spravil? Kámo, tá Aliaška musela na tej sekundárky, čo dostala 1000 damage. Neuveriteľné, halus, strašná halus. Pane Brzdič, ďakujem pekne za poslanie replayu, toto je vtipné, hodne dobre, GG.